Dobrý deň, dovolte, aby som sa predstavil. Volám sa Miroslav Gaján, bývam v Štítníku, to je okres Rožňava, a pracujem vo firme doktorky Nony ako vedúci riaditeľ. Chcel by som vám týmto predstaviť aj svoju priateľku a kolegyňu v tejto práci, Janku Galovú, pani učiteľku zo Štítníka, ktorá by vám rada povedala svoj príbeh. O tom, že nešťastie nechodí po horách, ale po ľuďoch, som sa presvedčila na vlastnej koži. Pred pár rokmi som mala úraz, pri ktorom som otrpela popálením 2. stupňa. Mala som popálenú celú tvár, krk, sliznicu nosa, aj oči. Na nemocničnom lôžku som premýšľala, čo bude so mnou ďalej. Či budem vidieť, aká bude moja tvár. Na tieto otázky mi ale nikto s istotou nevedel odpovedať. Nádej prišla s doktorkou Nonou. Priateľ Miroslav Gaján mi poradil, čo a ako mám užívať, a výsledky boli viditeľné zo dňa na deň, až som tomu sama nechcela veriť. Produkty doktorky Nony ma vrátili späť do normálneho života, vďaka ním opäť žijem naplno, chodím do práce a teším sa zo života. Som nesmierne vďačná ľuďom, ktorí mi pomohli, keď som to najviac potrebovala. Táto moja životná skúsenosť ma presvedčila o tom, že produkcia doktorky Nony naozaj funguje, pomáha a lieči.